leši, alebo teda naša odpoveď na vonkajšie prioritne strelnicové púzdra. Jedná sa o púzdro, ktoré je teda určené na vonkajšie nosenie. Ideálne je to na vonkajšie nosenie na strelnicovom opasku alebo štandardnom opasku. Toto púzdro je pripravené v podstate zo zadnej strany, má také veľké T-čko. Na to T-čko sa dá upnúť takmer akákoľvek platforma ponúkaná na trhu. To znamená, že od nejakého klasického UBL Safarilandu až po od Bladetechu Techlock. Čo sa týka funkcií tohto púzdra, funguje takisto ako všetky naše ostatné. Od základu je pripravené teda optic cut, to znamená, že príjme zbraň s kolimátorom, za svetlo sa nepripláca a púzdro je zo spodu otvorené. Otvorené z viacerých dôvodov, je to aj kvôli tomu, aby si tam vedel dať väčšiu zbraň, alebo aby si tam vedel dať zbraň so štandardným kompenzátorom, alebo prípadne ak máš 19 a 17 Glock, tak v podstate do jedného púzdra dáš obidve zbrane. Čo sa týka potom nejakých možností upínania tohto púzdra, ako sme si už povedali, je tu teda klasické UBL na opasok, ale teda Universal Belt Loop od Safarilandu. Na to sa dá dať aj QLS, teda Quick Locking System, ktorý funguje vo forme akéhosi Fastexu. Čiže toto viem uchytiť na púzdro a následne viem z toho opasku tie púzdra dávať rýchlo dole. K tomuto púzdru sa dá dokúpiť aj náš legstrap. Legstrap je v podstate niečo, čo ti to púzdro udrží pri tele, ak budeš tasiť, nakoľko tieto púzdra majú väčšiu retenciu ako športové púzdra, alebo teda IPSC-čkové púzdra, tak v podstate ak budeš z toho púzdra tú zbraň tasiť a je ešte k tomu na zníženej platforme, ako je UBL, tak v podstate robíš nechcenú frikciu, kde vlastne sa môže stať to, že so sebou zobereš aj to púzdro. Ten legstrap vlastne tento pohyb neguje, čiže vlastne dokážeš vytasiť tú zbraň vertikálne z toho púzdra po každý krát rovnako. Čo sa týka nastavenia tohto púzdra, nastavovať je tu síce tých skrutiek viacej. Pri púzdre bez svetla máš 3 skrutky, kde tieto dve robia svor toho samotného púzdra, čiže vlastne robia ako keby ten rozteč a potom tá skrutka, ktorá je najbližšie k lúčiku, tak tá zvyšuje alebo znižuje retenciu. Ukážeme si, ako teda namontujeme QLS systém od Safarilandu a následne ho upneme na opasok, na ktorom už teda máme príjimač QLS namontovaný aj s UBL-kom. Takže do púzdra cez tieto diery dáme threaded post, naňho dáme gumičku, tam je už teda ten post na mieste udrží. Ešte tomu threaded post, tak threaded post je len v podstate ako keby post so zábitom vnútri, do ktorého sa dá dať šrob. Následne mám pripravené tie posty a šroby, čiže na to dokážem teraz uchytiť to QLS. A teda ja to mám rád, takže si tie šroby nachytím rukou. No mi to zostalo na mieste. Ak ti závit na šrobe nechce chytiť hneď, tak ho nepretláčaj, vyšrobuj a šrobuj vertikálne, prosím. Výhoda tohto QLS-ka od Safarilandu je aj to, že keď už si teda to púzdro pripravujem, tak predtým, než dotiahnem, tak si viem urobiť náklon na tom púzdre, ktorým smerom chcem. To znamená, že keď to teraz nakloním takto, týmto smerom, tak ak si ho upevním, tak takto je vertikálne a pôjde mi tá zbraň dozadu, čo teda není ideálne. Opačným smerom a vlastne budem mať tú zbraň ako keby naklonenú svojím smerom, alebo respektíve smerom k taseniu. Je to teda osobná preferencia, ale dovoluje to aj to QLS-ko a zároveň to dovoluje aj platforma od Safarilandu QBL, ktorú už ponúkame a dávame automaticky k týmto púzdram. Čiže dokážeš si urobiť aj
sám ako keby to nahnutie toho púzdra. Čiže tuto máme tú samicu, nacvakneme, ona to tam pekne drží aj s tým UBL-kom a v podstate teraz nám to dovoluje robiť to, že ak by som mal viac ako jednu zbraň alebo viacero púzdier, napríklad mám strelnicové púzdro, ktoré používam čisto na strelnicu a tréning na strelnici, tak mám takéto rýchle púzdro a následne mám napríklad Safariland s aktívnou poistkou, tak si vlastne viem spraviť to, že nemusím meniť celý opasok, ale vymením iba púzdro.